Dobrý večer prajem v Čechách, na Morave, ale aj na Slovensku. Volám sa Valika a hodinku sa budem vám venovať. Ak bude záujem samozrejme aj na vašej strane, čo sa mňa týka, tak veľmi rada a veľmi mi pomôžete, ak mi budete telefonovať. Je to pre mňa oveľa ľahšie, keď vám môžem pomôcť alebo pomáhať, namiesto toho, aby som robila moderátorskú činnosť. Čiže zopakujem vám telefónne číslo, ktoré stále ešte neviem z pamäti, 906 70 90 17. Máte ho na obrazovke podo mnou, takže môžete zavolať. Poviem vám, čo potrebujem a čomu sa venujem. Takže venujem sa numerológii a astrológii. Potrebujem od vás čas narodenia, meno, krstné meno. Mne to veľmi teda pomáha, keď mi poviete svoje vlastné meno. Pre mňa to je milšie, alebo ste mi bližší. Takže krstné meno, dátum narodenia, to je numerológia. A kto chce vedieť viac, alebo oveľa viac, tak aj čas narodenia a podľa možností miesto. Ja tu mám v počítači zadanú Prahu, čiže je to dostačujúce. To miesto, keď nevieme, alebo keď nevieme tú presnú hodinu alebo minútu narodenia, tak približná pomôže. Hlavne v takých tých zdravotných otázkach je to veľmi dôležité. Numerológia je o tom, že nám tak nejako ukáže, načrtne, naznačí, poukáže, pozor žalúdok, pozor hlava, pozor na vzťahy, ale nie je tak natoľko presná ako astrológia, to je teraz časom narodenia. Astrológia veľmi detailne ukáže, prečo choroba, prečo problém vo vzťahoch a čo urobiť, aby teda sa ten problém odstránil. Pre mňa je potom ešte veľmi dôležité, že kedy začal vzťah. No a pomôžete mi aj veľmi tým, keď mi poviete svoj dátum narodenia, ale keď mi poviete rovno mesiac, ja tu mám síce takýto malý ťahák, čo som si nachystala, i keď môj tatko bol Moravák, nikdy som sa nenaučila vlastne tieto dni, teda tieto vaše mesiace ako na spamäť. Ale dneska som mala takú zaujímavú debatu, že prečo je leden, únor, březen, a tak sme to rozvíjali, budem si to musieť potom niekde vyhľadať, lebo zdá sa, že vaše názvy mesiacov majú svoju logiku. Čiže ja si to zistím a potom podľa toho si to ľahšie zapamätám. Dobre, telefón. Dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Milada. Takže moje narození je 1.5.53 048. A čo vás zaujíma? A prosila by som se zeptat, co se týká vztahu, jestli mě teda ještě čeká nějaká, láska. Ano, jasné. Která by měla budoucnost a jestli jsou tam vidět, jestli se mi zlepší finanční situace. Dobre. Co se týká profese a tak. Dobre, áno. Je to možný? Áno, jasné. Pěkně. Ďakujem aj ja. Tak numerológiu mám vypracovanú, ešte astrológiu 1.5.1948 o 0:48. Dobre. Takže podľa vášho času narodenia 048 1.5.53, tak ste sa narodila v znamení Bíčky, tak to viete, patrí vám slovíčko mám, peniaze, ale vládne vám aj Venúša, teda láska, ascendent alebo srdiečko znamení Kozoroha. Ťažká kombinácia, hodne taká reálna. Podľa vášho horoskopu už od prvého pohľadu je vidieť, že ten život ste nemala ideálny, alebo dovolila by som si možno povedať, že mohol byť ťažší. Máte tu za sebou nejaký rozchod manželstva alebo niečo podobné. Teraz momentálne máte 59, takže láska by mala prísť k vám do vašich budúcich narodenín, to je do 60. roku života. Alebo teda dotyčného človeka, ktorý by vás ľúbil, ktorý by vás mal rád, mal by prísť ešte do vašej 60-ky. Tam by sa malo nadviazať priateľstvo a je to veľmi
nutné, alebo skôr až nevyhnutné pre vás mať po svojom boku niekoho, i keď teda ste nezávislá žena, veľmi silná žena. A potom od takej 61 dvojky a hlavne 62 62 rokov života máte tu sťahovanie. Mohlo by to znamenať snáď, že by ste s ním spojila svoj život? Zrejme áno, lebo od 63 ste potom plne spokojná. A tuto už nadväzujem nejako na financie, lebo ste plne spokojná aj s vašim finančným zabezpečením. Čiže teraz nečakajte veľmi zlepšenie finančné. Nevidím tu pred vašou 62 žiadnu ako zmenu. To ale neznamená, že budete chudobná v žiadnom prípade. Čiže lásku tu máte, dokonca takú veľmi úprimnú. Korunky tu máte, je to neskoršie, alebo tá lepšia finančná situácia je neskoršie, ale máte to tu, nebojím sa o vás, nezávislý človek, veľmi veľa energie, zdravíčko, máme tu drevený stôl, takže môžem si zaklopať, držím palce. Nemusíte sa báť, dobre to bude. Takže táto diváčka, toto bolo super, alebo aspoň mne sa zdá, možno, že momentálne to tak nevyzeralo. Aj horoskop bol pomerne ako teda náročný, ale zdá sa, že toto bude dobré. Tam to vidím ako v pohode. Čiže na čo sa ma môžete... A super, mi diváčka povedala vlastne dátum narodenia úplne perfektne. Povedala mi to v mesiacoch, aj ten čas narodenia, paráda. Na čo sa môžete pýtať? Na zdravie, na lásku, na prácu, na medziľudské vzťahy, na deti. Z môjho pohľadu sú veľmi dôležité, kedy si bereme úvery, leasingy, pretože keď si zoberieme úver, na ktorý sa zaviažeme napríklad na dom na 30 rokov, tak z môjho pohľadu je to veľmi vážna vec tých 30 rokov. Napríklad zemské znamenia, Bík, Panna, Kozoroch sa veľmi bojí, alebo tieto znamenia si ani požičky nebrávajú. A keď tak sa potrebujú nejako aspoň uistiť, že to bude dobré. Čiže z môjho pohľadu je veľmi dôležité, kedy si bereme takzvanú hypotéku. Čiže to sú také zaujímavé veci, ale keď už máte nejakú hypotéku, úver, pôžičku, čokoľvek, problém, tak aj to je dôležité, že kedy to začalo a ja si to podľa toho viem odvodiť, že ako sa to bude vyvíjať, aký to bude mať priebeh. Teraz si môžeme pozrieť, aký deň nás čaká. Máme vlastne dneska už piatok, 24. piatok a tento deň vlastne 24.8.2007 ostáva nám zo dňa, alebo vychádza nám zo dňa tzv. Životné číslo dňa 5. 5 je Jupiter, je to šťastie. Dobre, telefón. Áno. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. Pověďte Dobrý večer. Dobrý večer, prosím vás, že bych se chtěla zeptat na svoji maminku. Můžete. A zítra má postoupit důležitou operaci. Je narozená 17.6.49. Ano. A pak bych se chtěla zeptat i na sebe, protože jsem momentálně v rozvodovém řízení. A jak to teda budu mít dál, dejme tomu s nějakými city dál, nebo finanční stránku, to mám taky hrozně špatnou. Dobré. Já jsem narozená 14.3.76. Kedy se narodila maminka? Maminka 17.6.49. To vím, o kolkej? No to přesně nevím. Dobre. A ako má operáciu? Čoho sa bude týkať? Je to rakovina. Čoho? Zhoubný nádor. Čoho? Konečníku. Dobre. Takže najprv sa pozriem na vašu maminku, lebo mne sa to zdá, toto také nosné, vážne. Takže maminka je narodená 17.6.1948. Takže pozrieme si najprv, v akom roku sa mamina nachádza, ako to bude, čo to bude. Mamina je silný človek, má neobyčajne silné ako životné číslo, tak má také predpoklady naozaj, že dobré. Teraz ona je blíženka, je v dobrom roku, to poprvé. A teraz si pozrieme ešte zajtrajší deň, že či teda je priaznivé toto obdobie. Takže zajtra máme, alebo teda dneska, vlastne tým pádom, máme 24.8.
2007. Chcem sa len pozrieť, kde sa nachádza Luna. Takže Luna sa nachádza v znamení Kozoroha. To znamená, že maminka môže ísť na operáciu kľudne, pretože nesmie byť Luna v znamení Škorpióna, vtedy, keď je na operáciu konečníka alebo črieva alebo niečo podobného. Dobre. Horoskop je veľmi priaznivý, krásne naklonený. Nielen pre vašu maminku, ale pre každého, kto by toto ako potreboval. Hej? Čiže toto vidím dobré. Ešte sa na maminu pozeráme. Myslím, že to dobre dopadne. Má tu najväčšie predpoklady, veľké, obrovské predpoklady, zo všetkého sa ako keby dostať. Takže budeme môcť držať palce, aj by som sa rada dozvedela, či sa to podarilo. A teraz mrknem na vás. 14.3.1976 ste v rozvodovom konaní, takže pýtajte sa asi aj, čo a ako to dopadne. Máte ste narodená v znamení 17.6. Počkajte, musím si opraviť, dala som 17.3. 14.6. Pardon, 14.3. Dobre som hovorila. 14.3.76. Dobre. Narodená ste v znamení Rybky. Vaša maminka ma pomýlila ten dátum. Dúfam, že som to dobre povedala. Ste v tzv. Karmickom roku, čiže rozvodové konanie sa bude ťahať, ukončia sa majetkoprávne a všetky záležitosti okolo v 32 vašej, medzi 32 a 33. V 34 si nájdete nového životného partnera. To bude rok 2010, možno je to trošku ďaleko, ale dovtedy si potrebujete nejaké veci akože urovnať. A finančná záležitosť, nie je tu zlepšenie, až malé zlepšenie je 32, ale výrazné zlepšenie, a to veľmi výrazné zlepšenie, je v 33 vašej, pretože zmeníte vtedy prácu. Čiže čo sa týka vašej budúcnosti, ten rozvod ešte taký, ten rok sa to potiahne a o financie sa absolútne nemusíte báť, len buďte trošku odvážnejšia. Držím palce ešte viac ako vám, čestne sa priznávam, vašej mamine, aby to dobre dopadlo. Čiže pozrieme sa na ten náš dneskajší deň, na toho 24.8.2007. Čiže životné číslo toho dňa máme 5, to znamená, že Jupiter, planéta šťastia, takže mohlo by to byť celkom ako priaznivý deň. 24. dňu vládne Luna, Merkúr a Venuša. Čiže prívetivosť, harmónia, múdrosť. A z toho dňa je vnímavosť. Čiže keď si tak pozrieme a rozložíme celý tento deň, toho 24. piatok, ešte k tomu je piatok, to je super deň, to znamená, že mali by sme stráviť celkom taký príjemný, milý deň. Prívetivosť, harmónia, vnímavosť, všetko vlastne sú to také priateľské ako keby slová, čiže aj tento deň sa nám núka priateľsky. Môže vzniknúť len jeden malý problém. Tá 5, životné číslo tohto dňa, alebo osudové číslo tohto dňa, vzniká tzv. 23, to je Luna a Mars. Čiže môže to nás niektorých trošku ako popudzovať v tom smysle, že chod sa zabaviť, choď von. Áno, zabaviť sa môžeme, ale ideálnejšie v takéto dni je ako keby, že zabaviť sa doma, v kruhu rodiny, v kruhu milých ľudí. Lebo predsa len dominantným vládcom tohto dňa je Venuša a to je planéta rodiny a lásky. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. Prosím vás, chcel by som sa vás zeptat, či sa volá, kedy zlepší moja finančná situácia. Situácia. Aký máte dátum narodenia? 26.6.1987. Ako sa voláte? Ivan Bozo. Jan? Janko? Ivan. Ivan.
Dobre, takže sa pozrieme, kedy sa zlepší. Takže Ivan, narodený 26.6.1987. No, ak som dobre počula, Ivan, tak ste moc mladučky. 87. Narodení ste v znamení raka. Teraz momentálne mali ste narodeniny a mal ste 20 rokov. Finančná situácia sa vám zlepší veľmi skoro. Rak je pomerne citlivé znamenie. Viete, čo máte, Ivan, urobiť? Máte plnú hlavu nápadov. Ale radci sa boja a máte tu trošku slabo zastúpenú planetu šťastia Jupiter. Pekne, krásne, ak neštudujete a môžete si to dovoliť. Tu sa ukazuje, že buď neštudujete, alebo študujete diaľkov, alebo sa len nejako privzdelávate. Pekne, krásne si zbalte kufrík a vyrazte do cudziny. Bez ohľadu na to, či reči poznáte alebo nepoznáte. Ten Jupiter, ktorý vy máte slabo zastúpený vo vašom dátume narodenia alebo v horoskope, to je jedno, práve teraz vám vládne v tomto roku medzi 20 a 21. To znamená, že keď sa vám má zlepšiť vaša finančná situácia, tak je to práve teraz. Len raka to vzťahuje ako k priveľkému ako rozmýšľaniu. Do budúcnosti sa budete mať dobre, ale základný kameň ku vášmu ako keby budúcemu bohatstvu práve teraz ako keby kladiete. Čiže pre vás je ideálne buď radikálne zmeniť zamestnanie, alebo jednoducho a celkom jasne a otvorene vám to poviem, ísť proste von. A neargumentujete tak, že neviem reč, viem reč a je to ťažké, je to ľahké. Nič v tomto roku nie je podstatné. Podstatné je, že máte šťastie. A to šťastie treba využiť, aj keď vám sa to teraz nezdá. Čiže zlepší sa vám finančná situácia veľmi skoro. Do roka sa budete diviť, že ste túto otázku položil. Držím palce, Ivan. Čiže ku tomuto nášmu dňu sme povedali, ako to asi vyzerá. Čiže vyzerá to na dneskajší deň, teda na piatok, taký milý, láskavý, príjemný, až šťastlivý deň, hej. Len ešte stále je čas dovoleniek, nedajte sa nejako uniesť na cestách, alebo teda nešlapte príliš na plyn, lebo predsa má tam isté zastúpenie v tomto dni planéta Mars a tá chce trošku ako takej pružnosti. Doporučenie, alebo taká rada je, že lepšie je stráviť v rodine, medzi známymi, tam, kde to poznáme, pozvať si návštevu alebo ísť k priateľom na návštevu. Nevyzerá to teda také nejaké vhodné na nejaké veľké ako vychádzky smerom von. Ďalej pozerala som sa, v akom znamení máme Lunu. Včera bola v znamení Strelca, a respektíve teda od včera, od poobednejších hodín, už teraz máme znamení Kozoroha. Začalo znamenie Panny a Luna je v znamení Kozoroha. Čiže je to pomerne zajtra z pohľadu Luny, z pohľadu zdravia, taký konzervatívnejší deň, trošku taký tvrdší. Luna nám teraz dorastá, čiže treba telu dodávať ako vitamíny a prospešné látky, hej. Čiže treba telu dať, nie brať. Hovorí sa aj to, nadväzujem na tú prvú otázku, alebo ktorá to bola druhá, o operáciách. Keď Luna dorastá, nie sú vhodné operácie pri ktorých ako keby odoberáme z tela. A čo sa týka Luny, máme ju znamení Kozoroha. Kozorohovi patrí pohybový aparát, to sú kosti, patrí mu koža a patria mu zuby. Čiže tieto orgány ako keby platničky, kosti, kĺby, kolená, čo sa týka pokožky ako takej a čo sa týka zubov, tieto by nemali byť operované a keď, tak len v tom zmysle, ktoré idú z tela a ktoré do tela ako keby pribúdajú. Napríklad zubár. Áno, dobre, môže byť. Alebo napríklad, keď Kozorohovi patrí koža, tak ideme na dáme si nejakú masku, hej, kto má problém s kožou, dáme si nejaký krém výživný. To je všetko, čo telu ako dávame. Telu pri dorastajúcej lune neberieme. To sa robí vlastne po splne, keď luna ako ubúda.
Čiže kozorohovia, ale aj všetci tí, ktorí vás trápia, kĺby, kosti, zuby a neviem čo, ale hlavne teda tam je ten pohybový aparát ako taký, nie je vhodné nejak príliš veľa športovať. Každý kozorok skoro potvrdí, alebo keď máte okolo seba znamení kozorohov ľudí, že mu púkajú kĺby a kolena a lakte, celkovo ten pohybový aparát je taký zhoršenejší, alebo povedzme, to zdravíčko v tejto oblasti nie je ideálne. Čiže žiadne tvrdé aktivity, žiadne agresívne športy, žiadne nejaké futbaly, plávanie super, prechádzka v prírode, najideálnejšie, čo môžete urobiť. Keď rozprávame o prechádzke v prírode, a keby som to mala nasmerovať v kozorožcom, kozorožec je pomerne komótne a lenivé znamenie a je netrpezlivé, pracovité. Kozorožci majú veľa prácu zameranú na také sedavé zamestnanie, čo ten pohybový aparát si zhoršujú. Čiže všetci vy, kto máte problém, nielen kozorožci, ale kto máte problém s pohybovým aparátom, super bude, keď si naozaj urobíte po obede alebo večer vychádzku niekde do lesíka, do prírody. Dobrý večer. Je hodina. Dobrý Je večer. 20 hodín 20 minút. Dobrý večer. A chtěla bych se zeptat Ano. na svoje zdraví teď v září, protože tam mám velmi špatné aspekty, to září. Ešte raz mi povedzte dátum narodenia, lebo ja som ho nepočula. A pak by mě také zajímalo, jestli si najdu přítele ještě. A ešte raz poprosím dátum. Mnohokrát vám děkuji. 12.10.44 Přerov. Dobre. Ve 20 hodin 20 minút. 20 hodín, 20 minút. Dobre. Takže 12.10. 1944 12.10.44 máme tu, ste narodená v znamení váhy, momentálne ste v období, alebo končíte, idete do 63, vládla vám planéta Mars, mala ste byť taká akčnejšia, zaujímavá zdravíčko, na to sa pozriem do astrológie. Takže ešte raz, 12.10. 1944, 20 hodín a 20 minút, pekný čas narodenia. Váha s ascendentom v znamení blíženca. Zhoršilo sa vám zdravie, cez váš tzv. Dom zdravia prechádza planéta Pluto. Pluto je viacgeneračná planéta, teda ona aj cez taký tzv. Váš dom zdravia prechádzala dlhodobo. Vchádzate teraz vlastne vašimi ďalšími narodeninami 63 do troška ešte ťažšieho roku, ako bol doteraz, ale našťastie tzv. Tá planéta Pluto, ona vychádza pomaličky z vášho domu. Teda ku zdraviu by som sa vyjadrila asi takto. Aj keď sa to zdravíčko zhoršilo, alebo necítite sa povedzme fit, v 63, vašich 63 rokoch dávajte si proste len pozor, opatrujte sa, poslúchajte lekárov, pomôžte si bylinkami. V 64 máte vynikajúci rok, čiže nemusíte sa v blízkej budúcnosti bať absolútne ničoho. Váš koreň je moc tuhý na to, aby tam sa niečo také teda vystúpilo. Nemáte tu ani nič zákerné vo vašom horoskope, čoho by ste sa mala báť ako takého. 64, to je až budúci rok, krásny, super, čo sa týka financií, zlepšenie zdravia, zlepšenie a pýtate sa aj na priateľa alebo na lásku, tá prichádza vo vašej 65-ke. Budete mať všetko, v 65 rokoch budete mať všetko, čo potrebujete. Zdravie, vzťah, dokonca aj financie. Nevidím tu horibilné sumy, ale aj to. Držím palce a dúfam, že sa vám to teda takto pekne aj vyplní. Aspoň ja som to tak videla. To bolo konštatovanie, čo sa týka astrológie a numerológie. Vrátim sa teraz k tej lune. Čiže máme tu lunu v Kozorohovi,
dorastá, to znamená, že doprajeme si zajtra nejakú prechádzku, najlepšie rodinu, lebo ten deň ako taký je skôr rodinne smerujúci. Doprajme si teda nejakú prechádzku, doprajme našim kostičkám oddych, ale nie je taký, že si lahneme, ale skôr taký mierny pohyb. Žiadne športovanie, nič také. Urobte si pekný večer, dneska v piatok. To je k lune. Pozerala som sa potom pozerala som si do kalendára a videla som tam veľmi zvláštne meno. A to meno je aj v Čechách, aj na Slovensku, to isté máme v kalendári, rovnaké. U vás je to Bartolomej a u nás je to Bartolomej, čiže to isté meno. Toto meno vlastne dávno ako keby vymizlo. Stretávali sme sa s ním ešte v 20. ročníkoch, v 30. ročníkoch, v 40. ale potom už minimum. Ja keď sa s týmto menom stretnem, tak už len počujem môj dedo, ale je to výnimočné. Toto je skoro vymiznuté meno. Tomuto menu vládne Luna a vládne mu Mars. Čiže je to také trošku komplikované toto meno. Luna je veľmi citlivá a Mars je zase teda bojovný. Tie 20. ročníky, ktorí nosili toto meno, v 20. ročníkoch, boli to pomerne takí milí, obetaví ľudia. Telefón. Dobrý večer. Haló. Haló. Dobrý večer. Dobrý večer, Môžete paní hovoriť? Valiko. Já se jmenuji Věra. Ano. Narodila jsem se 14.8. 1900. Vierka, 1956. A čo vás zaujíma, Vierka? A manžel se jmenuje Petr. Môžete? A narodil se 28.3. 1957. A čo vás trápí? Já bych vás chtěla poprosit na vztahy, zdraví a na podnikání manžela. A mám tady takový speciální dotaz. Manžel provedl takovou transakci, ve které přišel o dost peněz. Tak jsem se chtěla zeptat. Kedy to bolo, Vierka? Kedy tú transakciu urobil? Před 2 lety. Dobre. Děkuju. Dobre, ďakujem pekne aj ja. Takže Vierka. 14.8.56. 14.8.1956. Vierku máme. Manžel. Petr. 28.3. 1957. Manžel je barán. Pozriem sa najprv na tú transakciu, dobre? Manžel je barán, je narodený 28. Veľmi silný barán. Životné číslo 8. Dávam do zátvorky ako keby peniaze, sláva, moc. 2 roky dozadu, teraz máme rok 2007, transakciu urobil vo veľmi, veľmi nepriaznivom čase. Je to ako keby transakcia, do ktorej ho vtiahli priatelia, alebo teda niekto, komu dôveroval. Zrejme sa tam trošku kopol. Tento rok do jeho 51 do budúceho roka Peter nemá ako keby nádej na zlepšenie a celkovo nechcem vás úplne odradiť, ale bude sa to nejako naťahovať, môže tam byť problém. Ak sa táto vec začne riešiť, ona sa začne riešiť až na budúci rok 51, ale nádej na vrátenie tých peňazí alebo návratnosť je tam až v jeho 55-ke. Takže nech sa obrní trpezlivosťou, nech nestráca nervy, lebo je to predsa len barán. A neviem, či to celé sa mu navráti, ale je tam tá možnosť, ale až v jeho 55-ke, čiže zadlho. Vy, Vierka, vy ste narodená 14., čiže takzvané, že cieľavedomá, inak ste celkom pekná kombinácia s manželom. I keď sa mi zdá, že Peter vás ľúbi oveľa viac ako vy jeho,
ale ak by ste spolu podnikali, je to fajn. Vyvierka, vy ste teraz oslavila 51, čiže 2007 rok, 51. Asi vás toto veľmi ako keby trápi. Pýtate sa na zdravie. Vy si máte dávať pozor na srdiečko, na žalúdok, ale v malej miere, lebo tiež tu máte korienok dobrý, tuhý. Manžel, niečo, že hrdlo. Neviem, či nepije, nefajčí niečo, že hrdlo, ale takisto ako život, zdravie, pevné. Čiže čo sa týka zdravia, o toto sa nemusíte báť. Čo sa týka vzťahov, sa nemusíte báť. A čo sa týka tých koruniek, na to si budete musieť počkať. Je to dlhodobejšie. Nebolo to priaznivé obdobie. Budem vám držať palce. Ani netreba držať palce, ani v ničom inom. V zdraví netreba, lebo to je v pohode, ale v tom, aby sa vám tá finančná situácia nejako trošičku zostabilizovala, vyjasnila. Čiže ideme na tých Bartolomejov. Že toto meno je vymiznuté. Bartolomej ako taký je veľký dobrák. Je dobrosrdečný, priateľský, oddaný, dôverčivý. Môžeme k nemu pridať všetky naj ako vlastnosti. Ale to je možno práve u neho trošku chýba, pretože stretáva sa človek, teda muž s týmto menom, s takou takzvanou ako keby zradou priateľov. Neviem, či to mám nazvať, ako keby ho využívali priatelia, alebo niečo podobné. A teraz tie ročníky, tie 20. ročníky, oni to zobrali tak s rezervou, hej, to už sú starší ako ľudia. Čiže to bolo celkom fajn. 30. ročníky ovšem, lebo Bartolomejovi vládne Luna, City a Mars, čiže ohnivosť a bojovnosť. A tie 30. ročníky, tam prevládol ten Mars, oni sa hodne dali na alkohol. Lebo tieto mená alebo nositeľia týchto mien potrebujú tzv. Duševnú podporu. Čiže to je psychológ alebo je to krčma, čo druhé. A tie 30. ročníky tak trošičku zanevreli ako keby na ten život, alebo tak sa nahnevali na tých ľudí a riešili to alkoholom. A z mojich teda poznatkov, alebo čím ja sa stretnem, hovorím, ale je tohoto mena ako veľmi málo, tak povie, môj detko je zlý, hej, v tých 30. ročníkoch, alebo v 20. ročníkoch, môj detko je taký zlatý, je taký dobrák, ale je smutný. 40. ročníky sú zase hodne pracovité, tá štyrka tam je veľmi pracovitá a nositelia týchto mien vlastne stále fungujú, pracujú, hej, a tí zase takí sú trošku ako keby workoholici. Tam sa zase stretávam s tým, alebo keď aj sem tam ma navštíví nejaký Bartolomej, minimum, málilinko. Ja to počujem skôr len tak, že povedia mi o dedoch alebo otcoch. Hovoria v 40. ročníku Bartolomej, že je veľmi ako taký tvrdý, nie zlý, ale že je pracovitý, tvrdý, prísny. Čiže je to trošičku, máličko, také nešťastné meno. Bude to priveľký dobrák, alebo zatrpkne na život, alebo teda zasvetí svoj život v práci. V podstate ale nositelia týchto mien nie sú ako veľmi šťastní. Hej? Takže možno také malé šťastíčko, že to meno tak trošku vymyslo. Napríklad Lev, keď dostane toto meno, to je super. Lev má toľko energie, takej zdravej agresivity, takej zdravej energie, že zvládne vlastne tie vplyvy svojho okolia, ako keby. Ale ak dostane toto meno napríklad rohatý barán alebo rohatý bík, tak nie je to vhodné, pretože stáva sa agresívny, zlý, môže byť až do takej miery zlý, že je bitkár alebo udre svoju ženu, hej, alebo zbije svoje deti, nevie pracovať s tou energiou. Čiže levovia áno, kto by si chcel toto meno ešte nejako zaradiť, že sa mu páči, alebo majú ho predkovia, ale rohatí, bíčkovia a baraní z kopci u vás nie je vhodné toto meno, akože teda vôbec. V podstate Bartolomej potrebuje len pochopenie. Ale aby som to nevytrhla úplne z kontextu, je veľmi dôležité, alebo takisto ako meno, ešte viac je dôležitý dátum narodenia. Čiže a horoskop samozrejme, čas narodenia, miesto narodenia a všetko dokolo. Toto bolo trošku len o tom mene samotnom ako takom, lebo meno nám
Preto ja si pýtam mená do numerológie, pri tom dátume narodenia, ako mi dala Vierka alebo Peter, mne to meno dokreslí tú osobnosť, ukáže mi, či to meno pomôže, alebo či to meno dokonca ublíži. Telefón. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. Jmenuji se Dana. Ano. Kdy jste, Danka, narodila? Narodila jsem se 10. dubna 47 ve Zlíně. 47, ano. A viete aj Můj okolkej? syn Kamil se narodil 5. září 82. Ano. O 3:30 v neděli odpoledne. Ano. A moc bych vás prosila, abyste nám poradila, co máme dál dělat. Nedávno mě zemřel manžel. Byla jsem dlouho v zahraničí. Ano. Jsme úplně bez financí a rozhodujeme se, jestli máme se synem vyjet pracovat do zahraničí znovu, aby se nám trošku spravila finanční situace, a taky bych se chtěla zeptat na zdraví a na syna, jak to bude vypadat, jestli si najde nějakou lásku. Dobre, Danka. Ďakujem. Danka, vy ste narodená 10.4. Dúfam, že som si to tu dobre odpísala. Dubna 10.4. 1947. Váš syn je narodený 5.9. 1982. Áno, 5.9.82, som si to okontrolovala. To, že vám zomrel manžel, to mi je strašne ľúto, lebo to sú také najťažšie asi veci v živote, keď nás niekto opustí. Vy, Dánka, vy ste narodená 10. máte neuveriteľne silné životné číslo. Ste znamení barana, máte moc slnečnej energie. Dá sa teda povedať, že keď chcete, dosiahnete všetko, čo môžete. Alebo teda máte tú energiu, máte tú sílu v sebe. Hneď na to nadviažem so zdravíčkom. Dávajte si trošku pozor na srdiečko, pretože máte tu, ako keby ste moc v živote pracovala. Teraz momentálne, napriek všetkému, čo sa stalo a čo sa deje, je to dobrý rok. Tu už nadväzujem na tú robotu, na to zahraničie. Pozrieme sa na syna. Syn je panna. On má teraz vlastne, bude mať za chvíľočku 25-ku. Danka. Takisto ako predchádzajúce. Choďte von. Váš syn, ide mu vládnuť Jupiter. Je to planéta šťastia. Vy nemáte prečo váhať alebo rozmýšľať a nemá vás tu čo držať. Tak isto vám vládne Jupiter, planéta šťastia. Choďte, Danka, von. Tu proste v Čechách alebo v Česku nemáte veľmi dobré ako predpoklady na to, aby ste sa uživila. Čiže jednoznačne choďte von. A čo sa týka zdravia, ste šikulka, máte dostatok energie, zvládnete ako všetko. Čiže držím palce a choďte von čo najskôr, hneď po synových narodeninách. Veľmi držím palce. A čo sa stalo s manželom, to mi je ľúto. Čiže povieme si, alebo dopovieme si niečo o tých našich Bartolomej u vás. Čiže je to naozaj meno, ktoré nám vymizlo a je dôležité, alebo takto z môjho pohľadu astrologičky a numerologičky, keby som dávala takéto meno, tak by som si to dokombinovala s tým dátumom narodenia, aby to bolo v poriadku, aby to meno nepoškodilo. Lebo sme povedali, že oni nemajú nejaký vynikajúci osud, hej? Alebo sú moc citliví na to, aby sa nezmenili takému zlému. A teraz si môžeme pozrieť znamenie panny, akéže to máme panny. Panna nám vlastne len začala. Včera sme si hovorili o pannách s ascendentom v znamení barana, ohnivého, čiže panna, ascendent barán, odvážna, netypická, milá, pracovitá, hej, vážna, áno, ale niekedy je to tak, ako keby preskočí, môže byť papulnatá, môže vyviesť niečo nerozvážne.
Potom sme rozprávali o panna so ascendentom znamení býka. Je to trošku taká lenivšia panna, možno to je dobré, možno to je zlé, neviem, lebo panna ako taká je workoholik a veľký pracant a ten pôžitkársky býk jej dáva ako keby oddych. Čiže táto kombinácia panna býk pracuje, ale vie aj oddychovať a ľúbi papať, takže na to pozor. A dneska budeme pokračovať, je to tzv. Blíženecká panna. Čiže panna, ktorá má tzv. Ascendent alebo srdiečko v znamení blíženca. Pri tom blížencovi, pri tom ascendent blíženec, neviem čo povedať, akože teda, že super alebo pomoc. Hej? Je to zvláštny, veľmi zvláštny ako druh panny. Panne vládne planéta Merkúr, to je práca a panna analyzuje, pracuje, premýšľa, je vytrvalá. Blíženec, síce mu tiež vládne planéta Merkúr, ale ona obdaruje skôr blíženca ako keby komunikáciou a takzvaným hovoreným slovom. Panna je veľmi trpezlivá a vytrvalá, blíženec je veľmi netrpezlivý a nevytrvalý. Spája ich ale planéta Merkúr, je to planéta rozumu. Čiže obe tieto znamenia sú bystré a múdre, len pri ten blíženec tú panu ako keby, preto neviem, či to je super, či jej pomáha odľahčiť tú vážnu povahu, alebo či ju naopak nabúravá a zvádzajú ako keby z tej jej cestičky. Môže byť také obdobia, že niekedy je to tak a niekedy je to tak. Keď máme napríklad dieťa v tejto kombinácii, panna blíženec, tak to dieťa sa dobre učí, takto učí sa rýchle. Čiže my ho učiť nevidíme, ale ono nachytá v škole, hovorí Merkúr, je to planéta myslenia, rozumu, intelektu. Čiže dieťa sa v škole ako naučí. Povieme. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano. Tady Vladimíra. Vlaďka. Narodila jsem se 25.9.64. 25. Jako září. 25.9. Dobre, 25.9. 64. 64. 19 hodin. A dej mi, jestli byste se mohla podívat na zdraví, lásku a finance. A niečo konkrétne vás viacej trápi v tomto? Lásku máte? No, máma je to takový všelijaký. Kedy vznikla tá všelijaká láska? Vlaďka? 1. října roce 2006. V 2006 roku, dobre, pozrieme. Takže Vlaďka, narodená 25.9. 1964. Vlaďka, čiže vy ste narodená v znamení váhy, momentálne v tomto roku. Máte rok, vy ste sa zoznámila v 2006 roku s týmto svojím partnerom. Divím sa trošku, že to nie je teda Boh vie čo, lebo vy ste sa s ním zoznámila v podstate v pomerne dobrom ako keby období, hej? Bol to možno pracovnejší rok, ale prechádzal do takého láskavejšieho roku. Teraz, ak cítite vo vnútri nejaký rozpor, tak skutočne nebude to ten partner. Vo vašej 43 to máte úplne za chvíľočku. Je to ako keby rozpad partnera. V 44 následne na to bude rok 2009, lebo vy ste koncoročne narodená. V 44 následne na to tu máte partnera ako keby ďalšieho. Čiže nebudete sama, váha ani nemôže byť sama, to neexistuje. Vnútorne ste hodne precitlivá, Vlaďka. Čo sa týka zdravia, treba dávať pozor na ženské veci, ladviny, močový systém. Nehovorím, že to je zlé, ale je to tam také nejaké oslabené. A čo sa týka financií, nečakajte teraz zlepšenie, lebo neukazuje sa mi, aspoň ten 2008 rok, aby som vás nevystrašila náhodou, lebo ste váhy sú dosť citlivé na takéto informácie.
Ten 2008 rok, ktorý vám tu ide, nemente robotu, neberte úvery, neberte pôžičky, neriskujte nejako, ostaňte v tej robotke, v ktorej ste. Peniazy nebudete mať veľa, nie je to zlepšenie. Mohli by byť ešte naopak ešte aj nejaké výdavky. Snažte sa vydržať do tej 44-ky a potom to už bude dobre. Jednak vám tam nastupuje partner a potom finančné zlepšenie. Celkovo v živote ste veľmi zlatá, milá osôbka, takže myslím, že vás ľudia majú radi. Nebudete sa mať ako nejako zle, ale vydržte to ešte 1 rok, 1,5 roka, je to také všelijaké. Neupadnite do nejakej depresie alebo niečo podobné, hej. Ako život, čo do budúcnosti sa ukazuje dobrý, len ten rok a pol je. Nechcem vás ako veľa strašiť, ale neurobte vážne rozhodnutia, ani neodíďte z práce. Dobre, poďme na tie naše panny so srdiečkom alebo ascendentom v znamení blíženca. Čiže je to také zvláštne. Naše deti, ak také máme, počúvajú v škole, učia sa rýchlo. Dojdu domov, hodia školskú tašku a už sú preč. To neznamená ale, že by boli lajdáci. Je pravda taká, že keby sme ich trošku pritlačili, tak z tých našich dvojkárov, lebo zvyknú to byť takí dvojkári, sem tam trojkári, boli by to čistí jednotkári, lenže blíženca neudržíme. Napríklad sú typické tieto deti tým, že raz píšu doprava, druhýkrát píšu doľava, potom rovno. Proste menia ako keby rukopis. To ten blíženec ich nejako nabáda ku nejakej takej ako keby zmene. Ale tak či tak tieto deti prejdú školou, vyštudujú, veľmi často majú vysokoškolské vzdelanie. Keď vidíme na nich, teda sú to bystré deti, že keby sa nejako veľmi lajdačili, treba ich trošičku potom ako pridržať, aby sa trošku viacej začali učiť. V dospelosti panna blíženec je veľmi fantastický človek. Pracovitá panna a taký ten odľahčujúci ako keby blíženec k tomu. Blíženec aj panna má tzv. Moc argumentov, čiže mám skúsenosť velikánsku s týmto znamením, alebo veľmi často sa s nimi stretávam. Mám tam veľmi dobrých priateľov a priateľky, ale aj celkovo z praxe, alebo teda čo poznám ako ľudí. Neradno sa s nimi hádať. My nemáme proti nim absolútne zbrane. Panna dá argument a blíženec takisto. Niekedy sa môže stať aj také, že tá panna so srdiečkom alebo ascendent blíženec vôbec nemá pravdu. Ale ona to podá tak, že my nemáme na to ako keby slov. Keby sme si znepriatelili toto znamenie, tak je to naozaj taký veľmi vážny alebo úhlavný nepriateľ. Čiže sú trošku nedotkliví na slová. Blíženec je predsa len ješitnejšie znamenie. Panna je vážna, ona to myslí všetko tak teda vážne, že nemali by sme, keď máme partnera, partnerku, keď máme kolegu alebo kolegyňu, kamaráta, kamarátku, treba trošku zvážiť slova. Oni totiž tie slova zvažujú, oni ľuďom ako neublížujú. Sem tam ten blíženec znútra môže ako niečo vyprsknúť, ale nie je to škaredé a nie je to vulgárne. Čiže dávajme pozor, aké slová s nimi ako volíme. Dokážeme ich totiž to hodne tú blíženeckú hrdosť ako keby zraniť a panna je dôstojná, ona si to ako zapamätá. Ja tieto znamenia veľmi často nachádzam v súdnictve. Proste sú to ľudia veľmi pracovití a spravodliví. Ale nenachádzam ich v taláre ako sudcov, ale skôr v nejakej obhajobe, alebo teda obhajcovia v advokácii. Celkovo inklinujú, všade tam panna chce spravodlivosť. Panna rada má stále zamestnanie. Blíženec je zase taký, ktorý ju vyháňa z tej kancelárie, čiže preto oni neprídu alebo nedospejú až k taláru, k sudcovstvu, lebo to by bola veľmi monotónna činnosť a to by sa im ako keby nehodilo. Tam by sa necítili doma. Alebo môžu to byť vynikajúci podnikatelia. Tam ovšem treba dávať pozor, lebo panna neriskuje, ale blíženec riskuje a moc. Čiže môžu mať táto kombinácia, toto znamenie, môžu mať trošku taký problém, že zariskuje a niekedy sa to vôbec nevyplatí.
väčšinou teda aj to tak v praxi ako keby býva. Čiže môže sa dostať do finančných problémov sem tam. Haló? Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. Chtěla bych se zeptat na dceru, která má dneska 24.8. 20. narozeniny. Super. A chtěla bych se zeptat, přemýšlí o cestě do ciziny kvůli zaměstnání a chtěla bych se zeptat i na své a manželovo zdraví. A dcera sa kedy narodila? V ktorom roku, aby som nemusela rátať? 1987. Vy kedy ste sa narodila? 1956, 28.5. 24.5.1900. Ne, 28.5. 1956. Manžel? 8.7.1944. Dobre, a na zdravíčko, hej? Čiže mrkneme sa na zdravíčko a dceru na tú cudzinu. Dobre. Takže dcerka sa narodila 24.8. Gratulujem. Dneska má narodky. 1987. Čiže čo sa týka dcerky a jej práce a cudziny, je to panna, nachádza sa vo vynikajúcom roku, dneska mi to tak sa zdá, že vážne, môže ísť do cudziny. Nech si začne plánovať a zhruba o 3 mesiace od teraz nech odíde. Má všetky predpoklady, aby sa tam dobre uchytila. Teraz sa pozriem na vás. 28.5.1956, že aké máte zdravie, alebo na čo si dávať pozor. Ste blíženka, životné číslo dobré, silné, deň narodenia dobrý, silný. Jedine, čo vy si máte tuhý koreň, to je dôležité, máte dlhovekých predkov. Jediné, na čo si dávať pozor, máličko pohybový aparát, máličko na žalúdok a na zažívanie. Teraz v tomto roku, v ktorom sa ešte nachádzame, kým idete na tú 52, tak si ešte dopomôžte, ako viete. Na budúci rok by sa to poček mohlo niečo ukázať, ale v zásade je to fajn. Manžel je narodený 8.7.1944. 44-ka, táto môže mať trošku komplikovanejšie so zdravím, hneď to uvidíme. Manžel je citlivý rák, žalúdok, zažívanie a u neho dosť vystupuje cievy alebo niečo také. Manžel váš má teraz, mal 63 rokov, obdobie nemá zle, vstúpil pomerne do dobrého obdobia, ale to srdiečko, zažívanie cievy, ale všetko pramení u manžela ako keby od žalúdka. Taktiež má ako dlhý a tuhý koreň, ale nepodceňovala by som u neho ako cievy a takéto. Keď bude chodiť lekárovi, aj vy, aj on, super. A dcerka nech ide do cudziny, urobí najlepšie, čo urobiť môže do 3 mesiacov od teraz. Držím palce, hlavne pri tom zdraví, aby vám to všetko teda fungovalo. A ja dokončím vlastne tú panu blíženca. Pozerám sa na hodinky, na mojich hodinkách je 2.06, takže som toho blíženca natiahla, čiže kto ešte chcete, môžete zavolať, pravdepodobne asi podľa času to už bude len na taký jeden telefonát. Čiže ja budem rada, keď môžem pomôcť. A vy pomôžete mne, lebo radšej odpovedám vám, ako rozprávam sama. Čiže dokončím ešte tú panu blíženca. V živote v dospelosti niekedy sa im stane, že urobia také finančné faux-pas, hej? Čiže ako keby ten blíženec tú múdru, pracovitú, analytickú a opatrnú panu navedie, zober ten úver, urob toto, riskni toto. Keď vám dojdú takéto myšlienky, vy, ktorí ste takto narodení alebo poznáte niekoho, prehodnote to. Vo finančných otázkach vždy 100-krát lepšie rozhoduje ako panna. Čiže na toto dávajte pozor.
Ja sa už do pána Ascendent Drak ani nepustím teraz. Môžem trošička nakúknúť momentálne na nebeskú oblohu, ako sa to tam teraz u nás má, čo máme teda na tej nebeskej oblohe nového. Čiže máme 24.8. Mám tu zadanú Prahu na 12. hodinu dennú. Čiže to, že už je znamenie Panny, vieme. Vy medzi tým teda môžete ešte samozrejme zavolať, aby som keď tak stihla pomôcť alebo poradiť niekomu z vás. V znamení Panny nachádza sa Slnko, to je energia, čiže Pannám. Nachádza sa vládnúca planéta Merkúr, čiže tzv. Rozum, ale momentálne v tieto dni Panny trošku by mohli skôr preciťovať, ako rozum používať, pretože ten múdry Merkúr, ktorý sa v znamení Panny cíti ako vynikajúco, je tam v tzv. Domicile, je teraz poškodený planétou Mars v blížencoch, to znamená pozor na urýchlené konanie, akože dvakrát meraj a raz rež. A potom ten múdry Merkúr, mysliaci, je poškodený planétou Jupiterom v Strelcovi. Jupiter v Strelcovi sa cíti vynikajúco, je to planéta šťastia, ale šťastie a rozum spolu, je tam také zlé, nepriaznivé ožiarenie, odborne sa to volá kvadrát. Čiže Panny, máte plnú hlavu nápadov, energie máte prebytok, dostatok, neunáhlite sa v konaní. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. Môžete? Jsem narozena 21.10.1965 a partner 1. března 1965. Chtěla bych vidět něco konkrétního o nás dvou. Kedy ste začali spolu? Děkuji, nashledanou. Dobre. Takže 21. 1965, to ste vy, partner 1.3.65. 1.3.1965. Zabudla som sa vás spýtať, že kedy ste spolu začali, alebo teda ja som sa aj spýtala, ale sme to nestihli, tak idem urobiť medzi vami porovnanie. Vy ste narodená v znamení váhy, partner v znamení ryby. Môže byť. Vy ste váha, veľmi taká akčnejšia váha, čiže nie ste nejaká spomalená. Partner je ryba, chlapi ryby sú takí nejakí... Hovorí sa o nich, že sú podivíni, ale táto rybička, váš partner je narodený v 1. Čiže takisto je to silná ryba a aj silná váha. Obaja máte tzv. Rovnaké životné číslo a to je 7. Keď to zrátame, 7 a 7 je 14, volá sa to tzv. Že znovu zrodenie. Z tej 14 je 5, to je Jupiter, čiže mohlo by to ísť. Moment, pozrieme si, ako sa ľúbite. Láska medzi vami je pekná, vyrovnaná, citovo, ste na tom troška lepšie vy, takže podporte ho citovo, komunikácia dobrá, taká nervná energia alebo stres, vy ste trošku ako taká nervnejšia, šťastíčko, Jupiter máte krásne zastúpený, čiže budete mať spolu lásku, budete mať spolu city, budete mať spolu korunky a všetko, ale musíte sa o to vy vyslovene ako keby usilovať. Na oboch stranách to životné číslo 7 totiž to môže spôsobovať ako keby problémy u vás, že na to dávajte ako veľký pozor, riešte veci. Obidva máte 7, životné číslo z 25-ky. 2 je Luna, to sú city, 5 je Jupiter, to je šťastie. Čiže sú tam všetky predpoklady preto, aby vy dvaja ste boli šťastní. Len musíte trošku chcieť. Hej? Čiže držím palce, pomaličky sa s vami lúčim, lebo nejak to tam končí. Prajem vám pekný zajtrajší deň. Dovidenia. Dovi.